Najviac na rock show? Na Frikis a Arcosolium. A čo odkážeš fanúšikom? Že hlavne nech prídu na rock show v Ravle. Stojí to za to. Dobre. Ahoj! Čau. Ideš na rock show? No. A či si na kapelu Frikis? Hej. A čo odkážeš fanúšikom dobrej rockovej hudby? Že sa zabaví. Nech sa zabavia. A že nech prídu hlavne. Aj to môžem. Dobre. Ja veľmi sa teším. Áno, a čo im chceš odkázať? Že nech sa im to podarí, nech pekne hrajú. Takže, ahoj, teším sa na rock show 2014. Jasné, úplne najviac a teším sa najviac na Frikis a dúfam, že všetci prídu a že tu poriadne užijú, lebo rock and roll. Tešíte sa na rock show 2014? Áno. A na čo presnejšie sa tam tešíte? Na Frikis. Áno, a čo sa vám páči na tejto kapele? Kozy. Čo povieš na kapelu Frikis? Najlepšia na svete. Áno. Iba už preč odo mňa. Ahoj. Máš rada Frikis? Tak čo, tešíš sa na rock show 2014? Teším sa, samozrejme. Perfektné kapely, perfektná akcia. A na čo sa tešíš najviac? Teším sa najviac na perfektnú atmosféru, ktorá každý rok sprevádza rock show Ravle. A takisto sa teším na perfektné kapely od Frikis cez Arcosolium až po Gladiatora Polemic. 2014. Ako každý deň, aj dnes áno. Nenatáčaj ma, ja som ti nepovedal, že ma môžeš točiť do piči.